List kalendári ukazuje dátum 7. maj 2011. Pre mnohých celkom obyčajná sobota, ako dovtedy mnoho iných. Sobota je ale prvá, májová. Pre fanúšikov a obdivovateľov histórie fenoménu zvaného železnica sobota výnimočná, a to jazdou historického vlaku opäť po niektorej stratí, kde sa dnes už osobným vlakom dostať nedá. Poďte s nami tentoraz obrazom aj zvukom preniesť sa na 7. narodeninovú jazdu internetového magazínu o vlakoch a železniciach Vlakinet, a to z Bratislavy do Brezovej pod Bradlom. Jazda sa uskutočnila v spolupráci s klubom priateľov histórie železničnej dopravy Bratislava Východ, Muzejno-dokumentačným centrom, Železnicami Slovenskej republiky, Slovenským rozhlasom a mestom Brezova pod Bradlom. Náš vlak vchádza do železničnej stanice Bratislava hlavná stanica, ktorú sme si zvolili za východiskový bod jazdy historického vlaku do Brezovej pod Bradlom. Vlak pomaly pristavujú k 5. nástupišťu, kde naň už čakajú cestujúci. Motorový rušeň T444 0060 absolvuje prvé z mnohých dnešných obiehaní súpravy historického vlaku. Zvítavame sa s našimi cestujúcimi, odovzdávame im historické lepenkové cestovné lístky a tlačeného sprievodcu históriou trate z Jablonice do Brezovej pod Bradlom. S blížiacim sa časom odchodu sa naši cestujúci premiestňujú z nástupišťa do vlaku a náš vlak je pripravený absolvovať prvý úsek dnešnej trasy po časti trate železníc Slovenskej republiky číslo 120 do Trnavy, odkiaľ budeme pokračovať po trati číslo 116 do železničnej stanice Jablonica. Práve v tejto stanici sa začína už takmer zabudnutá vedľajšia trať číslo 117 do Brezovej pod Bradlom, po ktorej náš vlak prejde v priebehu dnešného dňa dvakrát v oboch smeroch. Na návrat do Bratislavy využijeme trasu cez Senicu, Kúty a Malacky. Narodeninový vlak je zostavený z historických osobných vozňov vyrobených v 20. rokoch 20. storočia. Dvojnápravový osobný vozeň 3. vozňovej triedy kombinovanej stavby s rázvorom 8 metrov je typickým predstaviteľom vozňového typu stavaného pre československé dráhy vozovkami Ringhofer, Kráľovopolská strojírna Kopšivnice, Studenka, Kolín a Česká Lípa. Dovedna sa vozňov tohto typu vyrobilo 1306 kusov. Pôvodná podoba vozňov prvej 460 kusovej výrobnej série z rokov 1920 a 1921 je charakterizovaná sacou brzdou a plynovým osvetlením. Tieto prvky boli nahradzované tlakovou brzdou a elektrickým osvetlením, a to až pri neskorších dielenských opravách. Vozne, v akých sa dnes vezieme, vozili v minulosti ľudí na železničných tratiach, a to od nemeckých hraníc až po Zakarpatskú Rus. Po necelých 35 kilometroch jazdy z Trnavy po trati železníc Slovenskej republiky číslo 116 prichádza náš vlak do železničnej stanice Jablonica. Bežné osobné vlaky pokračujú z Jablonice ďalej po trati 116. Náš vlak však ostáva stáť v stanici a motorový rušeň opäť obieha súpravu historického vlaku. Po obehnutí sme pripravení začať odkrajovať prvé metre z ani nie 12-kilometrovej odbočnej trate do Brezovej pod Bradlom.
V minulosti na tom nebolo nič neobvyklé zviesť sa vlakom do Brezovej pod Bradlom. Od roku 2003, keď od 2. februára došlo k zastaveniu pravidelnej osobnej dopravy aj na tejto vedľajšej trati, je príležitosť jazdy osobným vlakom výnimočná. Náš historický vlak si získava pozornosť obyvateľstva z okolia železničnej trate, ktorí majú osobnú železničnú dopravu na tejto trati nepochybne ešte v pamäti. Elektrické trakčné vedenie nad koľajou zmizlo, trať sa vlní smerom do údolia. To sú neklamné dôkazy toho, že sme na lokálke z Jablonice do Brezovej pod Bradlom. Stavba vedľajšej trate Jablonica Brezová, ako sa kedysi nazývala konečná stanica lokálnej železnice, sa realizovala na základe doplnku ku koncesii trate spájajúcej Nitru, Leopoldov, Trnavu a Kúty s pokračovaním cez Brodské až po zemskú hranicu smerom na Břeclav. Koncesiu získala v roku 1897 spoločnosť Uhorskej severozápadnej miestnej železnice podnikateľa inžiniera Juliusa Aušpica z Budapešti. Koncesia a dodatok k nej ukladali koncesionárom povinnosť zabezpečiť stavebný materiál iba z tuzemských zdrojov. Približne v kilometri 9 sa v 20. ako aj 40. rokoch 20. storočia predpokladalo vybudovanie odbočky a trate na Mijavu. Trať po odbočení v týchto miestach smerom vľavo mala neustále stúpať a viesť po severnom svahu Ostrieža, tesne popri obci Brezová, kde oproti stredu mesta sa mala postaviť nová železničná stanica. K realizácii tohto projektu napokon nikdy nedošlo. V kilometri 9,7 sa do trate napája železničná vlečka podniku Kovové tkaniny Brezová, neskôr pružinárne a strojárne Národný podnik Brezová pod Bradlom. Železničná zastávka Brezová pod Bradlom zastávka leží v kilometri 10,1. Táto zastávka bola na trati otvorená od 16. augusta 1937, dočasne označená ako kilometer 10,098 tisícin. Riadny názov dostala táto zastávka až v 40. rokoch 20. storočia, a to Štverníky, podľa nedalekej osady. Súčasný názov nesie zastávka od prelomu 50. a 60. rokov. V roku 1956 bol v obci založený závod podniku Tatrachema na spracovanie bravčových krupónov. V roku 1968 bolo v stanici vymenených 5 výhybiek za nové, čo súviselo s obnovou koľaje v nasledujúcom roku. Začiatkom roka 1974 došlo k zrušeniu podniku Tatrachema, výrobné ľudové družstvo ako jedného z najstarších prepravcov brezovskej lokálky. Počas jesene 1990 prichádza na rad obnova fasád i náterov okien na prijímacej budove a skladoch. Na základe znižovania stavu zamestnancov v železničných staniciach rozhodnutím Generálneho riaditeľstva Bratislava zo dňa 22. októbra 1993 je zrušená samostatnosť železničnej stanice Brezová pod Bradlom. Ruší sa zároveň aj funkcia prednostu železničnej stanice a funkcia samostatný komerčný pracovník. Odovzdávka stanice prebiehala od 13. do 22. decembra 1993. Od 1. januára 1994 je železničná stanica Brezová pod Bradlom spolu so zastávkou Brezová pod Bradlom účtovne pridelená k železničnej stanici Jablonica bez zmeny výpravného oprávnenia.
pôha železničnej stanice v blízkosti Brezovského potoka spôsobovala, že koľajisko stanice po väčších dažďoch ostávalo pod vodou. Príčinou neustáleho zaplavovania staničných priestorov bolo neregulované koryto potoka. Koryto viedlo rovnobežne s koľajami vo vzdialenosti asi 50 metrov, ale zregulované bolo len po vzdialenosť 150 metrov nad stanicou a zvyšok pod stanicou zregulovaný nebol. Z tohto dôvodu tiekla voda cez polia, cestu a železnicu vždy po mimoriadnych búrkach, ako aj z jary pri rýchlom topení sa snehu. Veľká povodeň postihla stanicu aj okolie aj v marci v roku 1946. Výška vody dosahovala 20 cm nad temenom koľajnice. Keď prišiel do stanice vlak, ľudia sa z neho báli vystúpiť. Nastupovanie a vystupovanie do vlaku bolo preto zabezpečené formou dreveného mostíka, ktorý bol vytvorený z čakárenských hlavíc. Karkulka, ako sa zvykne historický motorový rušeň prezývať v čele historického osobného vlaku, sa blíži k železničnej zastávke Brezova pod Bradlom zastávka. V pozadí sa nad údolím majestátne týči mohyla generála Milana Rastislava Štefánika. Sme pred železničným priecestím na zhlaví železničnej zastávky s nákladiskom Hradište pod Vrátnom. Motorový rušeň už z diaľky dáva zvukovú výstrahu automobilom prechádzajúcim cez železničné priecestie, na ktorom je stretnutie s vlakom veľmi vzácnym okamihom. Na záver si vyberáme miesto v centre Jablonice, neďaleko železničného priecestia na štátnej ceste prvej triedy, v blízkosti ktorého sa nachádza železničná zastávka Jablonica obec. Zvonenie výstražného zariadenia nie je v Jablonici bežným javom a už vôbec nie, ak hovoríme o spojení s trúbením motorového rušňa v čele osobného vlaku, ktorý vezie 4 vozne plné cestujúcich.
Po nádhernom dni, prežitom v spoločnosti brezovskej lokálky, sa s takmer zabudnutou železničnou traťou lúčime. Sme radi, že vďaka podpore našich partnerov a cestujúcich sme mohli usporiadať dnešnú mimoriadnu jazdu historického vlaku a aspoň na malú chvíľu sa vrátiť do čias, keď lokálka z Jablonice do Brezovej pod Bradlom neodmysliteľne patrila k životu miestnych obyvateľov. Dovidenia.